čo by mi to čiťa? Počíš? Tichomira, choď ďalej sem. Tichomira tu natočil, ako sa rozprávali. Pani Richter. Keď dole sa natočila. Čo? Vytočí tú beňu až vtedy, keď hľadne memory. Roztočím. Počujem. Počkám, kamerou nemýkaj. Čiže ja by som sa chcela touto cestou poďakovať a teda neviem, či chcete niečo povedať, nejakých pár slov. Som vás asi zaskočila. Dobrý deň, ahojte všetkým. Som rada, že vás tu vidím v takom hojnom počte. A hľadom športu a môžete vyhrať nejaké pekné ceny a charakteru. My s pani Bojovou spolupracujeme už niekoľko rokov a vďaka tomu sa... A štýl Spartiana. Ak pozná niekto Spartiana, alebo niekto chodí... S našim Maťkom Betiš. Lebo teraz nič nevidím, ale za psutnú. Dve skupinky. Dve skupiny, dve veľké skupiny. A budete bežať takto popri páske. Točíš? Dobre, to je začiatok. Páska je takto, ešte rozdelíme. Pana... Dobre, tá rozpočka. Áno. Môžeš pomaly vešiť z kompozícii a poď pomaličky do oportiny. Poď po točí, hej? Choď, chudme, choď. Môžem, prosím. Choď. Máme ruky na zadok a nakopeme sa, až keď nepoviem dosť. Točíš sa. Dobre, Andričaky poznáte? Áno. Tak spravte 5. To sa zapíšim. Ale... Počíš? Áno. Ale to aj ako robia Angličaky dole? Vizoviny, ako to robia? Treba si láhnuť na zem. Láhnuť na zem riadne. Láhnuť. Dobre, poďte zase trošku dozadu. Dobre, zastaví. Počíš? Áno. Poď bližšie do detailu. Do detailu. Detail. Blížci. Tak, blížci. Do rebríku, do rebríku.
Na
Ja môžem urobiť nejaký. Abo mňa sa môžem. Nie, ale viem, ako to prebiehalo, lebo ja to prebiehalo. Zo Spartana, Milica Zimanová, televízia TV4. Našej štvorky. Spartan Day. Z našeho Spartan Day. Z našeho Spartan Day, Milica Zimanová, televízia TV4. Dobre, teraz môžeš ma minúť. Ja to nechcem, prosím. To by ste tam boli aj. Z našeho dňa Spartan Day. Nie, čo som povedal. Ja čo hovorím? Tak to drž ty, mikrofón. Z našeho Spartan Day, televízia TV4, Milica Zimanová. Teraz sa budeš povedať sem a povieš to celé dynamicky. Z našeho Spartan Day, Milica Zimanová, televízia TV4. Spartan Day. Už, a oni hovoria aj Spartan, aj Spartan. Spartan. Z našeho Spartan Day, televízia TV4, Milica Zimanová.